Trenčianska župa je zelená, alebo inými slovami, vynakladá všetko úsilie a robí opatrenia, aby sa životné prostredie šetrilo čo najviac. Na túto tému sa na dni otvorených dverí Trenčianskej samosprávy hovorilo najviac. Trenčiansky samosprávny kraj cez tento projekt zelenej župy chce prispieť tomu, aby v kraji bolo menej emisí CO2 a je to takých 6 okruhov, ktorými chceme znižiť tieto emisie CO2. Je to samozrejme znižovanie energetickej náročnosti budov, ktoré má samosprávny kraj. Tých je naozaj veľmi veľa v rámci celého kraja, ale chceme zmeniť aj tú palivovú základňu, ktorú máme. Čiže chceme používať viac obnoviteľné zdroje energie, čo sa nám aj darí. Či sú to tepelné čerpadlá, alebo aj ďalšie používanie fotovoltaiky, solárnych článkov, proste nových technológií, ktoré nám zabezpečia to, že oveľa menej spálin CO2 pôjde do ovzdušia. Samozrejme, veľa CO2 exhalátov produkujú samotné automobily, tak preto aj Trenčiansky samosprávny kraj zakúpil a tento rok zakúpil 4 elektromobily pre vlastných zamestnancov a samozrejme aj nainštaluje a chceme do konca roka nainštalovať 3 rýchlo nabíjacie stanice v Povazkej, v Prievidzi a na Myjave. Ďalšou vecou, ktorá šetrí životné prostredie, je, že úradníci TSK komunikujú s občanmi väčšinou elektronicky a snažia sa čo najmenej používať papier. Kraj rozbehol aj projekt pod názvom Zelené oči, prostredníctvom ktorého môžete získať grant na budovanie zelených certifikovaných záhrad. Predseda kraja išiel v tomto smere hneď aj príkladom. Chopil sa pracovného náčinia a pred úradom TSK zasadil strom. Ja už som v živote niekoľko pár stromov zasadil. Väčšinou sa tie stromy všetky ujali a čo sa týka tohto stromu, ktorý sme sadili, je to ceder, čiže je to taký ihličnán a dúfam, že teda tam zapasuje medzi tie ďalšie stromčeky a takýmto spôsobom sme chceli symbolicky tiež povedať a oštartovať ten dnešný deň, ktorý je venovaný teda ochrane životného prostredia a projektu Zelená župa. V interiéri úradu mohli návštevníci vidieť prezentácie takmer 30 organizácií pôsobiacich v Trenčianskom kraji. Od výrobkov klientov centier sociálnych služieb až po majstrovské zručnosti študentov stredných škôl. Dnes tu majú návštevníci, okrem teda týchto rôznych zelených grantov, o ktorých budeme rozprávať a o životnom prostredí, vidieť napríklad aj taký trenažér a simulátor prevratenia na automobile. My sme prišli z Centra bezpečnej jazdy v rámci BCP-u Cesta pre život a sme prišli s tým simulátorom prevratenia, aby si ľudia vyskúšali, aký pocit zažijú alebo čo ich čaká v prípade prevratenia sa s vozidlom, ale samozrejme treba jazdiť tak, aby v také situácii v reáli neprišlo, lebo reál je troška finančne náročný a takisto niekrát aj dosť bolestivý. A druhá vec je, aby si ľudia vyskúšali, že tie pásy, ktoré používajú vo svojom aute pri každej jazde, v ich pohode udržia jak pri tej rotácii v tom vozidle, tak aj keď budú visieť dolu hlavou. No je to veľmi vtipné. Vtipné? Prečo je to vtipné? No je to také nezvyčajné. Nebala si sa? Nie, akože ja plačem od smiechu, lebo ja plačem od smiechu, nie že by som sa bála. Najviac ma zaujalo tie auta, čo sú vonku, teda nejaká tá replika toho nárazu. A teda keby sa to auto pretáča. A tak je to celkom dosť ľudí, no, ale tak tu dosť zaujímavých vecí. A tak sme sa dozvedeli veľa nových vecí. Zdravý životný štýl šetriaci ovzdušie predstavovali okrem elektromobilov, na ktorých ste sa mohli odviesť, aj elektrobicykle. Počasie na ne síce musíte vystihnúť, ale inak okrem prírody šetria aj vaše nohy. Pokiaľ sa pýtate na dojazd, tak tam je možno od tých 40 do 60 km. Keď si dáte menšiu dopomoc, tak aj 80 km to prejde na jedno nabitie. Toto sú bicykle, ktoré sú robené podľa európskej normy a vtedy pri 25 km rýchlosti vypína ten motor. Čiže bicykel môže ísť samozrejme rýchlejšie, ale dopomáha vám iba do 25 km rýchlosti. Ja som to sám skúšal, je to zaujímavá vec a myslím, že elektromobilita je vec úplne blízkej budúcnosti. Ja si myslím, že aj na Slovensku, nielen v Norsku a Holandsku, kde je tá elektromobilita naozaj asi najviac rozvinutá v Európe, ale aj tu na Slovensku v priebehu pár rokov zažijeme boom, čo sa týka využívania elektromobilov, elektrobicyklov.
V jednej z miestností úradu TSK ste sa mohli dozvedieť o novej mobilnej aplikácii Ubian, ktorá je určená cestujúcim verejnou dopravou. Nemusíte mať v telefóne ani internet a táto aplikácia vám nájde všetky spoje z bodu A do bodu B. Na najvyš praktické.